do budúcnosti sa otvárajú. Ste pripravení na revolúciu vo svete mobilných technológií? Samsung vám k nim dáva kľúč. Nový Galaxy Z Fold 5 a Z Flip 5 skladá budúcnosť do vašich rúk. A k tomu aj nové smart hodinky Galaxy Watch 6. Samsung spája svet, spája vás a prináša tento týždeň podcasty z produkcie Zapo. Všetky podcasty za po sú nevhodné do 18 rokov. A vo všetkých čakaj okrem klasickej reklamy aj platené partnerstvo alebo umiestnenie produktov, pretože reklama je náš jediný príjem. Ahojky, sevasky a čaukiny! Ja to mám pred sebou zničenú Evu, ktorá práve odchádza do zahraničia za pár chvíľ a ano. je tam výraz pološialenstva. <laughs> ja som najazdila takých 20 000 km tento týždeň, že normálne neviem, kde sa berem. Jeden Night Rider. Áno, poprosím podmas Night Ridera. Ale pozri sa, som sa oblikla pre teba. Hovorím si, Peťa bude krásna, idem dať čípku. A je to presne naopak. Eva došla v čípke namalovaná a ja... Veľmi pekne vyzeráš, Peťula. Dlho sme sa nevideli, už to budú za dva dní. som ti. No tak to vám poviem. My máme tak liveky za sebou, tri, a bolo to famozné, mm -hmm. úžasné, extatické. Mm -hmm. Fakt sme sa s vami dobre cítili Tí, ktorí ste boli a počúvate, bolo to naozaj, že neuveriteľný zážitok. Strašne sme sa zároveň aj nasmiali. Bolo to krásne. Fakt to bolo silné vidieť vlastne tvárou tvár naše posluchačky, že to bolo proste taký iný pocit, že som sa hrozne tešila z toho. Ale boli tam aj vy. Tam Áno. boli aj muži. Mm -hmm. <laughs> Čiže nehambíte sa. Nejaké liveky ešte budú? Presne, také múdrosti sme tam pohovorili a zároveň <laughs> teda hlavne my dve <laughs> <laughs> to to ale si. keby ste ju videli ona, ty ešte aj sedíš ako keby si už mala vybehnúť do lietadla <laughs> vieš, jedno, vieš, takou tou jednou zaprenou nohou, že keď bude najhoršie, odhodí mikrofon a idem. Ja absolútny krč. Ja som, ináč, ale vtipné, lebo ja som bola pred dvoma dňami, som ešte mala hodinu čas, tak som si ťukla masáž chrbta. No a... Neverím, že si ma odfotila. <laughs> Masáž chrbta a pán mi hovorí, že no vy máte tie trapezy tak stiahnuté a tak tvrdé, že to vlastne kameň, hej? Mám, uh, ja že no, hej, a že tak čo mám robiť? mramorové trapezy. Mramorové trapezy, kalkata. <laughs> No a uh, on mi hovorí, tak sa nejak skús uvoľňovať, <laughs> že skúsi zvedomovať, že jak vlastne to telo si, keď si v uvoľnenom stave mm -hmm. a ja mám pocit, že som uvoľnená, ale jak si to povedala, tak ja cítim, že môj trapez je znova, že mramor na siedmu, <laughs> čiže áno, mám tenziu na trapezoch. Poprosím vás dve silikonové prsia, trošku niečo do pier a mramorový trapez. Mramorový trapez, trošku na také, že busy žena vibes. <laughs> Dnes máme super tému, podľa mňa, ktorá troška súvisí s tou našou poslednou témou, ale my s Peťulou sme ju včera o polnoci krvi podne vymýšľali. Áno, ani nie, že vymýšľali, ale tak sa nám zdala tá posledná téma dobrá a toľko príbehov si na ňu poslali, že sme si povedali, poďme pokračovať. Je to také voľné pokračovať? Mm -hmm, veľmi voľné. Presne, téma bola jednoznačná a to je, že čo urobil alebo urobila a ja som si myslel alebo myslela, že je to normálne. Ale... To je fantastická téma, pretože ty postupom času, ty vieš mať taký wake-up call, akože ako ideš tým životom. <laughs> a niekedy ani nedostaneš ten wake-up call. A, ani, a stále spinkáš. A ostatné na teba kúkajú, <laughs> že, hm, no nové, dobre, vedia, tak to sa dažiť. žiť. <laughs> A, a, potom... Dá sa žiť aj s prestrihnutým drátom, to je pravda. Presne tak. A potom tej, že je, mňa, je to super zistenie, že si tak povieš, že wow, toto som robila a prišlo mi to OK, lebo v tom, že to vidíš, že to nie je OK, vidíš podľa mňa svoj osobný pokrok. A to je vždy dobré. Ja si myslím, že keď naozaj človek príde počase Väčšinou po čase a niektorí aj po veľmi dlhom čase. Prídeš na to, že čo sa dialo, tak je to vlastne dobré do svojich budúcich vzťahov. Mm -hmm. Takže, nechceli sme, aby sme sa tu vysťažovali, ale trochu sme sa tu aj vysťažovali. Čaká, ja pozri, <laughs> dobre nie je. Toto vzmájem. je jediná platforma, kde sťažovanie je nieže že povolené, ale absolútne potrebné. A není to toxic. <laughs> Nie je to bad vibes, je to good vibes only. Good vibes only. Da, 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 da. Trochu som spojila dve <laughs> Milujem, že si žalovila v týchto retro vodách. <laughs> And we all need the power. Yeah. Prosím, Zimom riavka trápnosti ma troška poštekli a pokrkli. Ale dovol. Prepač, ale tá pieseň vyvoláva rôzne spomienky. Aha, takže niekto tu letí, akože ne do zahraničia, na... na dovolenku a už hneď ako uh, sa ľúči so svojou kamarátkou takýmto spôsobom. Láska, nej? ale to nie je o tebe. To je o tej piesni. <laughs> ale ja tú pieseň mám rada. Máš ju rada? Áno. No veď, <laughs> to... Prehodnotíš naše kamarátstvo. Čo sa mi zdalo si normálne a teraz už nie, je táto pieseň napríklad. Na, na... Na na, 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 Akože počúvaj. Musel... Life is life. Na, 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 na. Škýra, ptata, life. Aj trocha Skatman John sa tam pripojil <laughs> na featuring. Počúvaj, pred dvoma dňami som to počula, bola som u babky a detka, pozrieť na sekundu a počujem... Uh, life is life. Počujem z rádia, ja neviem, čo hrajú v dnešných rádiach, lebo nepočúvam rádio a hrajú Life is life. A ja sa zamýšľam na tom piesel a hovorím si, túto pieseň nenávidím, ale ona je geniálna. A mala som tento myšlienkový pochod a zrazu ty ju spievaš. Tento Osud, čo mi hovorí, že life is life. Čo to znamená, ako by? Škibire pa, Je čo? Za signál. Dosť bolo no. evinej psychológie. Poďme na príbeh. <laughs> Že <laughs> to je aké zamyslenie sa nad pesničkou pred odletom. Halo. <laughs> Ahoj, ani neviem, ako začať k téme hranice a ich prekračovanie, by som vedela napísať knihy minimálne ako Rowlingová. <laughs> tak to musíš to mať dosť, lebo tá píše, jak <laughs> by ja ale pokúsim sa to skrátiť. Bol to môj prvý vzťah, takže mi prišlo všetko normálne. Napríklad, že ja som platila nájom sama, lebo sme bývali u mňa. Alebo som ráno vstala o 5, aby milostivý mal čerstvý obed, kým ja budem v škole, bolo to vo veku 21 a 24 on, a samozrejme prekročiť hranice svojho kvalitného spánku. Koko, ja milujem mužov, ale... Neviem, či by som stala o 5, aby som mu navarila obed. To je ako veľká vec. Počkej, mm -hmm. pokračujem. To musela byť naozaj láska, ale iba sa to tak zdalo. Ale čo bol už naozaj vrchol, že Chalenko rok popri tom, ako so mnou býval, každému naokolo rozprával, že sme kamaráti. <hým> <hým> a že on sa musí pripraviť na to, aby to nazval inak pred kamošmi a rodinou. Myslela som si, že každý vzťah potrebuje čas na takéto veci, preto som mu ho dala, aj keď to bolo teda naozajstné prekročenie nie jednej hranice, ale rovno troch. A ani Tinder podľa mňa v takomto spolunažívaní nie je úplne v pohode, mm. no podľa neho je to úplne normálna vec. Každopádne už rok som sama a je to môj najlepší rok, kde prekračujem len hranice, ktoré si stanovím sama. Gratulujem oh, wow. ti. Počúvaj, ja sa len zamýšľam nad tým, ako je možné, že ty si vo vzťahu a niekto je v tom vzťahu, ale nie je v tom vzťahu, že jak to vôbec môže takáto vec nastať? Že ty si predstav, že ty si nové, že frajerka glanz numero uno a pán, že e, my sme kamaráte, ja sa musím pripraviť. Hej, lebo každá kamarátka opiatej stane, aby mi Pariny. navarila obedík. No, keď si v tom, vieš, lebo ja som si tak tiež uvedomila, keď sa tak spätne... Pozerám na ten svoj dlhý praveký život, že... Ty tak dávaš čas tomu vzťahu. Vieš, že mm, neni ja to, ono ti to samozrejme dojde, ale na začiatku si hovoríš tak, on nie úplne ako. Lebo vieš, mnohokrát tí ľudia, kým sa v tom vzťahu naozaj cítia komfortne, ono to niekedy Že trvá. nechcú coming outovať proste v rámci, že tu, toto je moja partnerka, tak tomu rozumiem. Len ja som asi pochopila, že oni boli spolu nejak dlhšie, hej? No, tak to vyzerá, že. Vieš, lebo ja chápem, že ma hneď nejdeš predstaviť rodičom ani ja ťa hneď svojimi A Takže potrebujem... spolu. Normálne, že nebývajme spolu. Normálne to akože neriešim seriózne a chcem sa iba tak nejak kamaráti. Tak cvakotajme, víkendy. Presne, cvakotajme a nemusím vstávať o piatej, Mňa si... fakt zasiahlo to vstávanie. Ja o piate, vidím, že lebo teba... ja si predstav, predstav, Peťa že... má ruku na hrudi, predýchava to a hovorí si, mňa toto zasiahlo vstávanie. O Zo všetkých, akože z koloritu príbehov, opiaté vstávanie je proste moc. Naozaj. <laughs> ale takto. Ja som si hneď povedala, že, mm, ok, troška tá skarina, ale nevadí, ale niekto naozaj je takýto starostlivý a má to absolútne prirodzené a to beriem, že pre niekoho je úplne ok variť a, a starať sa o niekoho druhého, pre niekoho je to menej to nesúdim. Ale fakt to, že proste presne spolu bývate a čavo, že ja nie som pripravený to povedať kamarátom a troška idem aj na Tinder ešte, presne nebývaj so mnou, ako no. chod na internát a tam ano. si užívaj vlastne. A hlavne si to plat sám. A hlavne si to plat Keď chceš byť kamoš, aj keď nechceš byť kamoš, ale <laughs> hlavne si to plat, No a to, vieš, to nevidíš chvíľu a potom, kým sa vlastne zorientuješ, tak už je rok, dva, nejakú, badám v tých príbehoch niekedy aj päť. A ty si taká, že on je si neistý. Áno, že on potrebuje čas. Ty nepotrebuješ spánok, ale, ale on potrebuje, potrebuje čas. čas. Time is money, time is love. Žijeme len raz, no proste. <laughs> No chvála Bohu, že si na to prišla. Tuto máme ešte jeden. Nevedel sa odpútať od spoločného psa s jeho bývalkou, takže naše pravidelné randíčka boli vyzdvihnutie ich spoločného psa u nej doma. Ako začať? Niekto začína, že rúžou a peknou večerou a niekto návštevu bývalky. Lebo majú striedavku. <laughs> <laughs> Vier, ale ja chápem ináč, ja mám kamožov, ktorí sa rozišli, oni naozaj svojho milovaného Áno. psa majú na striedačku, má striedavku, ten pes, a aj tomu rozumiem, lebo proste Naozaj, to neme zviera ti da toľko lásky, mm -hmm. že bereš ako svoje dieťa. Nemá Nemá tvár, za to nemôže. No, my sa rozlišili. A fakt tomu ako rozumiem, ale úplne by som tam akože neťahala do toho nebrala. budúcu, alebo momentálnu svoju známosť by som... Takže choď si pohávka a potom ma vyzvihni. A môžeme ísť na prechajdu. A mňa môžeš tiež vyzvihnúť od svojho bývalého s takým rúžovým obojkom na húbkom, pingpongáčom v hube. Bože, kam idú moje myšlienky? Ja Evie? neviem, ale chcem ísť za nimi. Evi, mm? idú Vianoce, ja mám totálny stres. Ja už sa vidím. Kapustnica, Kapor, zemiakový šalát, vanité rohličky, medvedie labky, opitý izidor, stôl sa bude prehybať, potom sa ja prehnem a už sa proste 4 dní budem v jednej polohe prehnutá. A, a, a ja proste Ja to nedám, Evi. Ja to nedám. Láska, no tak preto ja si fatru kupujem, lebo keď prehnutá, tak aspoň mi troška uvoľní. Vieš čo, Petí, podľa mňa ty by si si mala zobrať, že fatru extra, lebo tá je trikrát silnejšia ako klasická fatra. Normálne, Evi, ja utekám, kupujem basu fatry, len tak to prežijem. No a keď si kúpiš aj vinko a zbuchneš aj pohár vinka, tak na druhý deň ako keby si našla. Tri, 4, 4. Fatra, fatra, fatra. A keďže dobrého býva málo, jej stroj je vzácny a obmedzený. Iba 3 litre fatry na jedného Slováka za rok. Fatra, náš slovenský unikát. Ha. Flirtoval s inými kade tade. A vlastne nielen flirtoval, ale si aj posielal prasačiny a podobne. A vždy, keď som ho konfrontoval, tak som bol vlastne ten vadný ja. On bol chudačik pod papučou a tak dále a tak dále. Sám som rezignoval a presviečal sa, že je to v poriadku. No po niekoľkých rokoch som z toho vzťahu musel odísť a bol som tak emočne vycucnutý, že dovy. Teraz sa plne venujem svojmu vyliečeniu, a PS, vy ste mi pri ňom veľmi pomohli. Jú, Jedno slovo, čo mi napadá pri tomto, a to je gaslighting. Vieš, čo je gaslighting? <laughs> ja som mala pocit, že už som mala prednášku na toto slovo, ale vidím, že nezarezonovalo. <laughs> tak nás uveď do tejto problematiky. problematiky. Ide o to, že gaslighting je moment, kedy ja to tak ako laicky vysvetlím, že niekto ťa podvádza a ty povieš, alebo presne, posiela si kade tade fotky uh -huh. a niekto povie, čo si paranoidný? Ty čo si stále paranoidný? Uh -huh. Však s tebou niečo nie je v poriadku. Uh -huh. A spochybni tak troška tvoju realitu a to, čo cítiš. Uh -huh. A to je forma istý typ formy manipulácie, ktorú používajú veľa narcisí, ale veľakrát sa to používajú v bežnej komunikácii. Uh -huh. Hej, toto ľudia proste robia. Hej? Ano, hej. A že, že ty vlastne nevieš, čo je pravda a čo nie je pravda. A teraz ako ten chalan písal, že. Tak ti si vypisuješ z nekim, ja imam z toho totalen ne dober občutek. a ty vlastne mi povieš, že ja som zlyhal v nejakom smere. Mm -hmm. a pri A to zlyhanie na tvojej strane. Tak toto je gaslighting. Hej, rozumiem. A, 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 je... a, funguje to aj napríklad tak, že vo veľa prípadoch sa rieši, že ja neviem, že keď ti partnerovi alebo partnerke povie, že počúvaj, toto mi naozaj nesedí, alebo ja neviem, nemusíš kričať pri každej príležitosti a ona povie, že, že má, čo si taký precitlivý, a čo si také precitlivá, si akože v pohode a pritom akože tam rozbije tá hej, mm -hmm. že dá sa to Aplikovať na to? Ja si myslím, že gaslighting je vlastne, že už nejaká forma extrému, kedy mm -hmm. ty začínaš spochybňovať, že to, čo ty si myslíš a to, čo cítiš. Aha. Uh -huh. Chápeš, že to je ten základný manipulatívny problém, že ty si mimo, že ťa niekto podvedie, ty to vieš a niekto ti povie, že no tak ale prečo robíš scény, ty čo robíš mi scény furt, uh -huh. s tebou sa nedá vydržať, keď robíš scény, pointa je, ale že ty si ma podviedol, preto robím scénu, že to je ako reakcia, uh -huh. hej, a niekto ti to takto akože spochybni. Uh -huh. No a toto je podľa mňa niečo, čo sa, do tohto sa dá veľmi rýchlo spadnúť, lebo ty naozaj nechceš veriť, keď ťa napríklad niekto klame alebo podvádza aj tak. A ty začneš pochybňovať samú seba, keď nemáš ešte úplne rukolapné dôkazy, trebárs. No samozrejme, a hlavne, už tie vzťahy sú dnes nastavené, tak môžu byť rôzno, no do hej. Niekto je vo vzťahu, aj pomerne šťastnom a povie, že OK, ja som vo vzťahu, ale chcem ešte si túto na alebo kade, tade si to chcem Mare, to. našu choriť ale nič to neznamená. Ale ten druhý to nemusí znášať dobre. A teraz otázka je, že čo? Je, že otázka je, že ten má pocit, že je to ako keby úplne v poriadku správanie a druhá strana má pocit, že to nie je v poriadku správanie, že proste nechcem, aby to zachádzalo tak ďaleko, hej? To je podľa mňa to, že si vyjasníme tie hranice dopredu. Aj presne v minulom dieli odzniela tá jedna taká že zásadná múdrosť, že čím skôr nastavíš tie hranice, tým menej akože zlomené srdce a sklamaný budeš. A mm -hmm. to je presne to, že pozri, pre mňa je lo lojalnosť a to, že ja budem jediná, no to je jedno z najdôležitejších aspektov tohto vzťahu. A on povie, že vieš, ale ja to mám tak, že si ťučkame. tak pre mňa to bude signál, že no tak asi evidentne, neviem, ja nie som typ, ktorý vie prehľadnú, že si ťukáš 28 ďalšími ženami. Mm -hmm. A ak Abo ty, s mužmi, no. Alebo s mužmi. Alebo s mužmi. Ak ty si, vieš, ak niekto je, že to je konsenzuálne z oboch strán, tak majte to, ale ja viem, že ja tam tým pádom nepatrím. Hej, hej, rozumiem. Ja, ja už tu ty mám si históriu. Ja múdra. Ja neviem, čo mne sa stalo, som bola v Liptovskom hrádku pozri sa to. Jedna. Liptovský hrádok ma proste <laughs> zasiahol. <laughs> <laughs> Ináč, môžem to ešte prečítať? Áno. Čo môžete cítiť pri uh, gaslightingu, hej? Aby ste aj vy posluchačky vedeli, že možno aj tak sa stalo. Som zmetená, neustále spochybňujem samu seba, mám pocit, že mi asi Prestala som dôverovať sebe aj iným, je pre mňa náročné robiť jednoduché rozhodnutia, často sa pýtam samej seba, či nie som precitlivená, prestala som mať chuť stretávať sa s ľuďmi, stále sa manipulátorovi za niečo ospravedlňujem, mm -hmm. ospravedlňujem jeho správanie klávem svojim blízkych, aby som nemusela vysvetľovať zvláštne správanie manipulátora. Cítim sa bezmocne. No, tak, takto. Ahojte inžinierky, tentokrát si vynimočne myslím, že k tomuto mám čo povedať. Tri roky som strávila v toxickom vzťahu s kulturistom. Už to ma malo varovať. Brala som to v tom čase ako normálne, že sa kladie na prvé miesto a nepýta sa nikdy na môj názor. Dám príklad. Bola som po operácii a nemohla som nič dvíhať. Dohodli sme sa, že pre mňa príde do nemocnice. Tak ja už pobalená čakám na posteli s Vankúšom a v župane s tým, že sme mali ísť ešte aj po veci a prezliec ma. Naozaj som toho nebola schopná bez asistencie. Meškal pol hodinu, tak mu píšem, že kde je. Neprídem, som unavený. Mm. Rodina cez 100 kilometrov odo mňa zachránila ma moja najlepšia kamoška, ktorá do 15 minút bola pri mne a rvala ma do nohavíc. Bolo toho samozrejme oveľa viac. Avšak toto ma v danom momente naozaj zabolelo. Rozišli sme sa pár týždňov na to, keď som sa vyrevala u rodičov, lebo sa mi 6 týždňov neozval. A ako sa mám, áno, stále po tej operácii, kedy som mala komplikácie a bola som PN. Ešte dodám, že jednu vec som si uvedomila až po tom, čo som sa dala dokopy s mojim teraz už manželom. Len pár mesiacov po rozchode s kulturistom. Môj teraz už manžel sa ma začal pýtať čudné otázky. Napríklad, čo si o tom myslíš? Čo by si chcela robiť? Ako sa máš? Kam pôjdeme na večeru? A ja som mu prvých pár mesiacov nevedela, čo sa na takú vec odpovedá. Našťastie svojou trpezlivosťou ma znova naučil, že mám nejakú hodnotu. To je úžasné, ako keby ten výsledok, ale to je brutál. To je brutál. Že ty, že, že, že skvele to napísala, že čudná otázka, že čo si o to myslíš. Áno, a ty v šoku, vieš, jak opička na banán pozera, že... H? ja neviem, čo, myslím, čo? vieš, že to sa stane, podľa mňa. Toto ako... A nemusí to byť ani ako keby veľmi dlhý vzťah, ale presne sa stalo, že... Áno, a stalo sa to aj mne, keď si to tak uvedomím, že v nejakých situáciách vlastne tomu človeku, dosť dôležitých situáciách, ako akože keď do nemocnice po ťažkej operácii nepríde pre teba lebo najbližší nie... človek, lebo je unavený, je, že také červené svetlosti nad hlavou uh, musí no že kilometrová vlajka. Red áno. vlajka. Že sanitku ten majak prekrie, jak to má trúbiť, uh, vieš? Ale ty si vtedy, predpokladám, že si bola úplne že najzraniteľnejšia na svete, akože po operácii není človek úplne fit, ani mentálne. Mm -hmm. Mne sa toto tiež stalo, kedy som bola po jednej operácii pred pár rokmi a môj e, vtedy chlapec, s ktorým som nejak cvakotala, mi ani nenapísal, že ako sa mám, alebo že či som sa zobudila tak a bola to dosť vážna operácia. A viem si presne predstaviť ten pocit, že ty si vtedy, že však tu išlo akože o živu. vieš, že to není sranda, že to není, že mm. išla som na kávu na hodinu, že si viem predstaviť, ako sa ona cítila, že to je hrozné. Je čo, ale e ešte dokážem pochopiť, že keď sa niečo stane, že nepríde, alebo proste ešte, ja tam mám teda tú hranicu nastavenú pomerne, akože tiež široko, ale že je povie, že ja som unavený. To je normálne, že tam vidí, že ten človek emočne je, emočne je normálne, že je vyprahnutá <laughs> akože, vieš, ja sa so snažím sa teraz pozrieť aj na druhú stranu, že si povedal, že no je po operácii, čiže akože žije, že asi je v pohode, tak na čo tam pôjdem, hej? Ale aj to, že to je... Oni sa dohodli, je vy. Oni sa domážem, hej, dohodli? Áno. Akože to nechcem to len rozmýšľam, že ako taký človek rozmýšľa, hej, že mňa to aj trocha fascinuje. Že nie prís, že to si hovorím, že, že jak môže... Abo že, sa mi nechce, aký je pochod vlastne jeho hlave. áno, že aký pochod v takej hlave, že... Ale tak že, že to, sa mi nechce zdvihnúť ruka, vieš. Kulturista. Už dobre, že som ti dvihol telefón. Kulturista, ktorý reálne, sam... že len stojí a napína sa. <laughs> a to nechcem, to je mega ťažké, hej, ale že však chlap by mal niečo zvládnuť, ešte takýto, nie? A tak 3 hodiny ráno makal v posilke, vieš, hmm. rýsovačka, vtedy neješ, nepieš, My iba bielkoviny dávaš. My sme v <laughs> Vo svojom prvom vzťahu som si myslela, že je normálne, akým spôsobom si môj partner žiadal sex. Kvôli štúdiu a robote som nemala v týždni veľa času, čiže keď sme sa videli, žiadal to vždy ústami, pretože takto mal najradšej. Keď som nechcela, spravil scénu, citovo ma vydieral, čo som vtedy ešte nevedela takto pomenovať, uh -huh. alebo ma proste prinútil, však vec som jeho frajerka. Wake up call až bol v podobe odcestovania na maturitné sústredenie, kde som videla aj iné vzťahy a kde som sa rozprávala s kamošom, ktorému som sa na toto posťažovala. Prvý človek, ktorý to vedel a bol zdesený, na čo mi povedal, že toto fakt ale nie je normálne. A každý ďalší človek v priebehu nasledujúcich rokov tiež. Niekedy fakt nevidíme veci, ktoré máme pred očami, ale treba nami zatrias a vyhodiť nás z bežnej krtej perspektívy. Krtia perspektíva ano, je výborná. Joj, a bonus na záver. Kontroloval mi stiskom riť, či ju nemám pri Meku. Nechápem, ale vtedy mi to pripadalo normálne. Slečna poslala aj... Čo? Obrázok svojho zadku. Ukaž. Svojho fitness zadku. Akože keby sa dala takáto riť kúpiť, tak okamžite beží. Čo, čo a... naozaj, akože jej skúšať riť, tak to už fakt neviem. rozbijem prasietko a okamžite idem <laughs> si kúpiť takúto riť. Ináč aj ten pásik. No proste, aby ste vedeli. Ja najprv vieš, ja pozrám na pás fit, aj, fit, ja, že to je krk. Jak nie, to je jej pás. Áno, má pás, <laughs> jak naše krky. Jeden, nie dva dokopy. <laughs> veď to je to, že keď si mladá, že nevieme rozlišovať, či je to OK alebo nie je to OK, že bohužiaľ, my sa to naučím len tou skúsenosťou, hej? Uh -huh. Bohužiaľ, vďaka Bohu asi, pokiaľ to nie je také vážne, ale naozaj, lebo akože robiť fajku 24-7 pomaly, hej, keď mu sa zachceno, keď máš 18, chceš si udržať frajera, tak máš pocit, že je musím to spraviť, lebo a to má že, ženy, ktoré nemajú len 18. Že ale lebo... je to ako keby v, danej chvíli aj dosť o dohode, hej, že ja to úplne nechápem v tom, že naozaj, ak si Evi povedala, že je, keď je človek mladý, tak uh, naozaj ešte nevie rozlišovať, lebo nemá tú skúsenosť a má pocit, že, že áno, že proste toto sa ako keby bežne robí. Ale mm. uh, keď sa až dostaneš uh, do situácie, že vlastne tebe sa to úplne nepáči a hovoríš si, ale takto sa to robí, čo ja milujem, keď ti niekto povie, že ale veď takto sa to robí, ale veď všetky páry to tak robia. Halo? Lebo ty máš pocit, že niekto ti tým, že sa to tak robí, je nejaký návod k úspechu, ale však ty, my aj počase, počas toho života zistujeme, že to, ako sa to robí, je to, ako ja si to nastavím, ako ja som šťastná, hej. Ale chcela som len povedať toľko, že si myslím, že to má kopec žien, nielen v 18, že si myslí, že sexuálne uspokojenie muža je taká záruka alebo garancia to, že on s tebou bude. A ja si myslím, mm -hmm. že toto je vec, ktorú veľmi nás poháňa. To, aby sme presne takéto ako, že psie kusy v úvodzovkách robili, že to robíme hoci, kedy aký nám je diskomfortne. A myslím si, že teraz v poslednej dobe sa otvára tá téma toho, že počkaj, ale ja nemusím tu byť 24-7, keď to tak necítim. Lebo sú ženy, ktoré to tak cítia a je to OK, je to legitimné, hej. Ale potom sú baby, ktoré si povedia, že no ale nie je mi to takto úplne príjemné, ale ty v hlave má, že ale to sa takto má, ja mu musím ako sexuálne vyhovieť, lebo ma opustí. A ja si myslím, že to majú ktoré sú žen oveľa staršie, lebo tu seba hodnotu troška tam lavíruje. Evi, ten Liptovský hrádok ťa proste Zmenil robil život, dobre. Kde je tá studňa múdrosti? Okamžite, naštartujem auto, bežím tam. No, iba... Proste Liptovský hrádok sú nové lúrdy. Také medugorie také medžugorie si, si odparila. Také medžugorie bolo. Ja aj trošku akože svetožiara na tebou tak akože plápola. Občas hasne, ale stále tam je. Spomínala som si na tento príbeh, lebo som počula podobný, ktorý nechcem zdieľať, lebo nie som si istý, či ten človek počúva proste podcast. A, a prečo som si hovorila, že bože tá seba hodnota, jak nám strašne nedovoluje potom prekračovať tie hranice. A keď ju nemáš, darmo môžeš hoci čo sa naučiť, že len toto si treba vybudovať. Jasné, pozri sa. Čo sa týka sexuálnej roviny, ja si myslím, že všetkým nám je jasné, že musí to byť dohoda obidvoch, mm. prípadne aj troch strán. Mm. Jednoducho, všetkým sa to musí si sa to páčiť a ako hovorí náš psycholog Dan, naozaj sa ľudia musia naučiť hovoriť, čo sa mi páči, čo sa mi nepáči mm -hmm. a jednoducho sa nejakým spôsobom rozprávať o tom, komunikovať. Chápem to, že ale... v takom mladom veku... Lebo ty sa validuješ cez to sexuálne. Presne. A to, tomu som chcela smerovať, že od istého času vlastne od tej sexuálnej revolúcie a tým, že sa o sexe začal rozprávať slobodne, sa človek začína validovať, ale alebo začal sa validovať tým, že ty normálne máš prácu a vlastne v posteli musíš byť sexuálna bohyňa alebo sexuálny boh. Mm -hmm. A jednoducho, keď to nejde hneď, tak tvoje sebavedomie alebo tvoja sebahodnota strašne rýchlo klesa. A to je naozaj takýto trend a normálne sa treba vrátiť akože z kopečka nadol, normálne z hrušky dole. Môžeme sa ukľudniť. Sex je fantastická vec, ale zase je to... Aj Nemá o nejakom... to slúžiť ako zbran na to, aby si si niekoho získavala. Proste... Presne. Keď ty to chceš trikrát za týždeň a niekto 20, no tak nie si kompatibilný, hej? Proste to tak je, no. Presne tak. Eva, Medjugorje. Medjugorje. Ja už dávam šiť uh, merč. A tak prečítam ešte jeden taký podobný príbeh, ale z iného súdka. Uh -huh. Jednoducho povedané, neurobil ma. A myslela som si, že je to normálne. Pokiaľ som až od svojej najlepšej kamarátky nezistila, že vlastne jej priateľ to má ako primárnu úlohu pri sexe. Toto bol jeden z hlavných dôvodov, prečo už spolu nie sme. Ďakujem, že mi robíte od vášho samého začiatku neskutočne dobre naladenú psychoterapiu. Božteky! Super, že to rozpráva. Ja si myslím, že veľa žien má, má takéto skúsenosti, že ty si bez orgazmu, a máš pocit, že toto je ten sex. No. <laughs> že vlastne ako super fasa. Nechápem, že asi troška overrated. Mm -hmm. A potom ti kamoška povie, že ale počkeď, ale veď ako aj ty by si mala mať však orgazmus, nie? a hlavne povedala, sexu. že vlastne, že... Uh... Že niekto mňa že ja sa musím, ne? musím mať orgazmus a potom on. Nie, takto som to pochopila. Áno, že vlastne je to jeho ako keby primárna úloha, že mm -hmm. o to aj ide, hej. Že ty sa to dozvieš takýmto spôsobom, lebo máš pocit, že aha, tak, lebo zase hovoríme, tak nie, že by sme boli, my sme inžinierky srdca, nie sme žiadne inžinierky. No. ale u nás na univerzite aj toto preberáme <laughs> a ono je to vlastne o tom vzájomnom spoznávaní, vzájomnom, vzájomnej komunikácii, vzájomnom opojení sa sami sebou. A ja by som chcela vedieť, že či vlastne mu to hovorila. Že či vlastne povedala, že to tak není. Vieš, no. to by ma fakt ako keby zaujímalo len pre mňa. Výskum. Ne, pre nejakú pre osobný výskum. Výskum. Na Už som universite? sa pýtala dvoch ľudí konkrétne, <laughs> ty by si bola tretia, ale fakt by ma to zaujímalo, lebo naozaj aj s tým našim psychologom Danom sme hovorili veľmi veľa, že ľudia nekomunikujú o tom, že sa hámbia, alebo že cítia nejaký stút sa so svojím partnerom rozprávať o tom, že toto by som chcela, tak to by sa mi to páčilo, Ešte, alebo Peti, teda ale opačne. Ja si predstavím, že sú také typy, ktoré naozaj ako že si tam idú po svoje. A vieš si predstaviť, že ty hovoríš svojim partnerovi, že vieš čo, no a ja by som chcela mať ako to vyvrcholenie. Vieš, že už len vôbec sa postaviť, lebo to není v rámci preferencie sexuálnej, mm -hmm. že vieš čo, keď ma tu plesneš a tu neviem čo, tak toto chápme, toto je na rozhovor ale keď vôbec, že musíš niekomu hovoriť, že hello, tak aj ja som tu, že to není len o tom, že ty sa urobíš a potom od... vieš ako, mm -hmm. vieš, že to je podľa mňa ja troška si myslím, iný napriek súdok. tomu, že keď uh, ten vzťah myslíš vážne, alebo že sa iných veciach s tým človekom vieš súznieť, tak to treba povedať. Lebo možno on nemal kamaráta alebo kamarátku ako ty, ktorý mu povedal, že halo. Vieš, my nevieme, že, akú ten človek má minulosť. Hej, hej. A niektorí sa... Milu, vám... čavo, aj ty dal... sa chceš spraviť pri sexe? Aha. Aha! To mi nikto nepovedal. U nás v jaskyni také nebolo. Nás... <laughs> Chytili sme ho za vás, tam som a bolo. Ja som nevedel, že aj ženy môžu mať orga. house. Dobre, no zamyslím sa nad tým. <laughs> Ex mal obriesku a 20 plus cm penis. Myslela som si, že je to úplne normálne. Zabehlo mi. Keď sme sa rozišli, zistila som, že to vôbec normálne nebolo. <tým> tu troška <tým> ide do hry, že chcem troška skúsiť, či je to normálne alebo nie. <tým> <tým> Na vlastnej koži, jak sa hovorí. <tým> Takzvaná empíria. Empíria, tiež kvôli výskumu, samozrejme. samozrejme. Vyslovene ona by som mohla povedať. Teraz uh, u nás máme také doktorantské projekty. <laughs> <Siek>, Frík fakulta <laughs> Evy Kramerovej z Liptovského hradku. <laughs> Sekcia Liptovský hradov. No. Nero, no, asi to ideme to rozobrať. Ne, ja si my, ja som ti to chcela, aby som ťa pobavila. My... <laughs> aby som ťa pobavila a aby si sa vrátila na Slovensko. <laughs> Milujem. Ja sa tak vrátim a Boh vie, či vôbec odletím. <laughs> Podarilo sa Peti. Ja aj ty, Jažidlo. Peťula vie presne, jak na mňa. To proste sa nedá. Ahojte, úžasné inžinierky. Môj bývalý priateľ za mňa nikdy, rozumej, naozaj nikdy, za nič nezaplatil. Ja som si celú dobu myslela, že je to úplne v pohode, až kým mi čašnička v jednom bare, a teraz počúvaj Evi, do ktorého sme pravidelne chodili, nepovedala... Slečna, už sa s ním, prosím vás, rozíte. Kým som totiž bola na toalete, prišla k nášmu stolu s účtom, on zaplatil len za svoje víno a mňa poslal zaplatiť ten môj jeden pohár vína na bar. Počuj, ale milujem, to sa jak filmové postavy, taká čašnička lebo vie, lebo Zmúdrom, ona vie. Lebo, vie. lebo tam má proste tisíc ľudí na tácke. Ona videla všetké <laughs> Ona vie, kto s kým, ako kedy, kde sa to láme a povie, moja zlata, ty utekaj. Dosť. Toto ne. Už sa na to nemôžem pozerať, že ty si deci <laughs> je platíš. Ale skrý. počúvaj, že poznám niekoľkých chlapov, ktorí tak sa proste buď vytratia, alebo to uh, je si tak hovoria, nesexy. že áno, je to nesexy, čo si budeme hovoriť. Ja teraz zaplatím svoje, ty zaplatíš svoje, ale že on to ako naozaj dotiahol uh, tip top. Do. On naozaj, že nesklamal, je par excellence, že on si zaplatil svoje a poslal ju, aby si zaplatila svoje pri bare. Pár je normálne, že konzistentný. <laughs> uh, <laughs> to je, že nechcem od teba auto. Chcem deci vína. <laughs> že vieš, že je ale ziel. vieš, ja poznám uh, vieš, že je veľa takých párov, kde naozaj tie financie naozaj nejsú v, v takom stave, že by proste to mohol ťahať iba jeden človek. Ja tomu rozumiem, to je tiež dohoda. Ano. Vieš, že raz zaplatí jeden, raz zaplatí druhý a uh, chápem je to. to aj ale toto je naozaj, akože tam vidíš, že čo je zač. Mm -hmm, to je normálne, že... Uh. A strašne zlatá, že prosím vás slečna, už, už choďte od neho, už dož. Ja sa na to nemôžem pozerať. Každý večer to tu je, že vy, si, vy mi to tu prídete zaplatiť. Vieš, že presne, ja som absolútny fan takýchto ľudí, že túto čašničku tak troška potrebujem vyspovedať, lebo čo ona podľa mňa <laughs> za jeden večer vidí... <laughs> Tak to my potrebujeme vedieť. Pozdravujeme a viac šašničok takýchto do našich životov. Presne, vieš. Lebo oni sú múdre, oni majú na pozeraných Presne, budí. ona je Oni vlastne... sú tam v praxi, oni sú v teréne, chápeš? Presne, chapaš? vzťahový aniel. Vzťahový le aniel. Stácko v ruke. A, a zvíno, ktoré to si sa zaplatíš. Má anielské krídla, tácku v ruke. Vytetované na krížoch. A nie je to zlatá táckarka. <laughs> Má anielské krídla, tácku v ruke, vycetovaný kríž na krpte A nie, Ale... je nie je to no. zlatka. Nie je to zlatka. Dobre, Svetová zdravotná organizácia povedala, počkať, volajú mi, že sanitka je už pristavená opäť. Rovno ma odvezie do Liptovského rádku. No do Medjugorja s ňou. Kam slečná, do ktorej nemocice? A všetky ten. anieli. Do Medjugorja. S krídlami Tam na krížoch. Tam ma krížok. ponorte v prvé studni. Možno sa naučím rozprávať za tie roky. 4 roky robíme podcast a ja stále nič. Čím sa živíš? <laughs> breptami. A hovorím slovom a breptami. Hlavne. No, Hovorné br slovo je part-time a full-time job sú brepty. <laughs> No tak ideme ďalej, Evi. No dávaj, dosť ma baví, keď je to takto, že mi čítaš. Ahojte, babulky. Môj trojročný vzťah vyzeral tak, že som pravidelne musela môjmu frajerovi fotiť, kde som, a fotografie všetkých okolo. Pozor, ale tento tiež doťahol do dokonalosti. Vždy im muselo byť vidieť do tváre. Alebo keď som bola už večer po práci doma a neveril mi to, tak mi písal pozície, v akých sa mám odfotiť, aby som to náhodou nemala odfotené vopred. Napríklad ruku kolmo o parapetu v kuchyni bez rukávu a podobne. Alebo s hodinami, vieš. Vraj to bolo celé postavené na jeho bývalej, ktorá ho podvádzala. Vývrcholilo to, keď mi dal vianočný darček, ktorý bol asi pre jeho bývalú, keďže som v ňom našla list o tom, ako ju veľmi miluje a že jej všetko odpúšťala, len nech sú spolu. Bože, bože. Od desiatich k pieti ty kokos. Toto je nové, že horšie a horšie každou jednou vetou. A teraz počúvaj, samozrejme som mu to odpustila aby toho nebolo málo, veľmi ma tlačil do toho, aby sme si kúpili nejakú sexuálnu hračku, lebo bývalej sa to páčilo. Však prečo nie? Vravím si, vyskúšam, čo to je za fajnú, tak ju teda kúpil a bola to taká nejaká vybračná pomocka, ktorá sa len prikladá a teda sme to vyskúšali. Ešte počas toho ma konfrontoval, že ako som mu to mohla urobiť, že myslím pritom na iných mužov. Čiže, <coughs> rekapitulácia. Oni vyskúšali pomôcku vybračnú, ktorá sa ona... páčil, páčila jeho bývali. No, ona privrela oko, dobre, idem do toho. A počas toho je ešte konfrontoval, že ona pri tej vybračnej pomôcke myslí na iných mužov. Zlatý. Normálne, že mňa ide rozdrapiť. Jak počúvam ten príbeh, to je strašné. Psychopat. Nervy, to je vyhodila by som ho von z okna. Ako, A ešte, že, jak my ja hovorím... Milé, že vy naštartované, my, my úplne, že... lebo proste, jednak to, že ťa kontroluje jak debil, proste, ruka, kolmo, o, siedma, ona, vieš, pozícia, týraž to som počula od veľa bab. Toto, v budhu pod hodinami. Budu pod Teraz Teraz budhu pod obrátený pes obývačka. Áno. A ty a, si že a ty robíš a, a ty, ty obrateného psa. A, a ty ako idiot hovoríš. sa fotíš v obratenom psovi v obývačke o 5. Zapieš televízne noviny, aby vedel, že to je ten deň alebo ja neviem, hej. Ako si to oné. A potom ten <laughs> A je to... ešte dar, darček, ktorý dal svojej bývalej s listom, že ju miluje, len sa k sebe poďme vrátiť. Že... Čiže on má totálnu traumu, ktorú tej bývalej odpustil na toľko, že chce vrátiť, ale vybíja si to na žene, ktorá je úplne v tom nevinne. A ktorá mu to vždy odpustila. To je ten problém. A toto je problém tých hraníc. Toto je presne, myslím, že už nie sú chváľabou spolu, ale toto je problém hraníc, že toto je naozaj tumač, lebo ty môžeš riešiť dielčie veci, že či sa ti to páči, nepáči, komunikovať no, to a nejak Troška sa potom žiadli, samej nevieš, seba, no. alebo samého seba pýtať, že OK, toto dám, alebo toto nedám, alebo ako to urobíme. Ale toto je taká nálož, normálne, že taký nákladiak psychopatizmu. Že on lebo... ťa úplne docvaká, on je úplne docvakaný, že on normálne rovno nech ide na psychiatriu alebo k psychologovi, <laughs> sa dať liečiť, lebo aby sa ti niekto fotil a fotil každého, tak ty si, že vážne zle. A to ty... ani nebudem šúriť, ty si, že zle. A tým pádom a ju proste, lebo vieš si predstaviť, že, niekto, že takto si? Že no, ty... že v takomto vzťahu a že musíš, normálne, že si na budúce, keď sa niekto ocitnite v tejto situácii, tak si mi fixkou na čelo, nezmazateľnou napíšte ja nej som tvoj alebo tvoja ex. Presne. Ja som normálne, že nový človek. Ja mám úplne iné kvality, úplne iné hodnoty a riadme sa podľa toho, ako nám spolu vajbujú a ne podľa toho, že tebe niekto ublížil. Ak týmto ublížil. Tak sa vylieč. A potom sa dať Normálne sú na to terapie, choď tam, porieš sa a vchádzaj do vzťahu očistenia alebo očistená. To je, toto sa deje naozaj vo strašne vzťahoch. My sme sa ale strašne akože normálne sme sa rozhodnili. Iba toto chcem iba tak ako potvrdiť. Ak by náhodou to nedošlo, alebo neprešlo vlastne cez tú audio uh, formu, <laughs> že toto naozaj nie je normálne. <laughs> Hej? Že keď niekto chce od vás fotky, s kým ste, kde chce, ako ste, uh, hocičo, veď dobre, veď poslať fotku raz za čas, že láska, oh, tak jak je na výlete, však pošli fotku, je OK, ale z každého dňa, z každého stretnutia poslať fotky, na fotky naozaj ja, nie je hlavne bavia tie pozície, naozaj, že pozícia zlomeného hada a teraz a rýchlo. Ale keď v 35. stupni. Iba vtedy viem, že máš pravdu. Že oh, si, si, to nepredfotila dopredu. <laughs> Bože, bo, pomoc. Ahojte. V predošlom vzťahu boli teda hranice posunuté veľmi vysoko, respektíve žiadne hranice v tom vzťahu neboli. Neviem, či to bolo vtedy podľa mňa normálne, ale robila som všetko, čo povedal, aby bol spokojný. Normálne bolo, že som sa nemohla obliecť, ako som chcela. Mala som nejaké oblečenie z čias, keď som pracovala v bare, fakt sexy oblečenie, ale nenosila som ho, ale on urobil takú drámu z toho, že tie kurvátske šaty som mala dávno vyhodiť, čo som sa tam, citujem, kokotom pred vás v tom, sorry za výrazy, to sú jeho slova. Uh -huh. Keď som sa namalovala, hneď bol cirkus, že tak sa malujú kurvy, ako zle vyzerá ma tak. Normálne bolo, že on chodil na pokec do skupín ako hriešné chúťky a podobne. Tu som si oh. ja povedala... Že keď sa takto správa, tak si ho a zistila som, že zatiaľ, čo ja nemôžem nikde chodiť, mám obmedzený voľný pohyb kvôli nemu, tak on chodil na zoznámky a keď som ho s tým konfrontovala, tak on sa vraj nudí v kamióne, takže takto spoznáva aspoň nových ľudí. Áno, sex v zoznámkach a len ženy. Ak som si myslela, že som predtým v príbehu mala nervy, <laughs> tak to, čo prišlo teraz, neviem ako opísať. Uh -huh ja normálne ako viac rovin. Jedna je cringe totálny, že sa tu krčím od hamby z takého človeka, ktorý ide na pokec do skupiny hriešne chúťky a hľadá si tam kamarátky a dokonca si myslí, že nejaká žena je tak sprostá, že mu to uverí. No, uh, hlavne reflekt to, že chlapec red... si robí, čo chce a teba proste dá na obojok a že ty nemôžeš nikam chodiť, nič si obliec a pritom on vyhľadáva to, čo ti zakazuje? A pardon, ale žijeme ja v roku 2024 a ja mám pocit, že keď ti nikto zakazuje sa obliekať tak, ako ty chceš, ako kolem Zkáši by sa 3. Aha. No tak ja Ani už som... Dobu. Ja už som mentálne predbehnul si sa, Si to ty? <laughs> Vieš, že proste ja si neviem predstaviť, že ktorý vesmír by to musel byť, aby mne môj partner hovoril, že toto si nedáva, lebo toto je príliš sexy alebo vyzývavé. Sice v môjom prípade naozaj. Evi, nedávaj si ten crop top a tie bedrové rifle. Je to moc sexy. A ja hovorím, ja poviem, ako ja chcem, je 2024. A budem chodiť s holým brúdkom. Presne, pečne, nedávaj si ten rolák. It's je to príliš sexy. Viem. Vieš, čo ma sere, že dobre veď, keby je to povedal, ale vieš, že ona sa... Dobre veď, nech si kto chce, čo chce hovoriť, ale že ona je dohalúzená proste doma s tým, že sa cíti zle, už nevieš presne, že čo si ma zrobiť, jak vyzerá, či vlastne takto pôsobíš naozaj. Ano, a chlapec si ide svoj život. A chlapec si ide svoj bez life. A ešte prepač, ale aj ten slovník trošičku že chodíš oblečná ako kurva. Vieš, že to je, že to je taký dvojaký meter a tiež si že to, to, to potrebuje gažovina. normálne, že terapiu, lebo tam sa muselo niečo cvakať v mladosti. Vieš, koľko ľudí, ale takto komunikuje Peti. My si žijeme v jednej bubline a vďaka Bohu za ňu. Ale mám možno sa dostať do rôznych bublín v rôznych časoch a poviem ti, toto nie je akože úplne rarita. Čiže my si tu žijeme svoj best life naozaj. Aj veľa z nás len také uvedomenie, lebo takto Niektorí muži bežne komunikujú doma pri svojich partnerkách a to je hrozné. Mm, yeah. Dávam bodku za týmto príbehom. Pekný denženky. No ja to mám jasné. Ako 19-ročná som si našla o 9 rokov staršieho. Prvé mesiace ma zahrňoval novými darčekmi. Myslel si, že aké to je pre mňa úžasné. No nevedel, že ja som si nikdy na materiálnosť extra nepotrpela. Potom to prešlo do štádia, že nonstop si kupoval drahé handry, vymienial auta a tak ďalej. A ja som si naozaj myslela, že keď zarábaš, je to normálne. Nakoniec to prišlo do štádia, kedy začal brať peniaze odo mňa. Stále som bola v tom, že to bolo... Normálne. Ešte aj býval v mojom byte a kde som všetko platila ja. Aj to som si myslela, že je to asi normálne. Prvé varovanie prišlo, keď prišla ku nám domov pani, ktorú zavolal, aby som si ja, opakujem, ja, zobrala nejaký úver, aby mohol mať veľkolepú oslavu narodenín. Wow. a tá posledná kvapka bola kedy ma presvedčil, že on zaplatí za posledný mesiac nájom aby som ja použila peniaze na niečo iné už si nespomínam presne čo bol koniec mesiaca a čuduj sa svete, pánko nemal peniaze. Vtedy som zavolala zrútená sestre, že toto nedávam. Zo sekundy na sekundu som ho poslala kade ľahšie a chvála Bohu sa ho na celý život zbavila. Síce odžubaná asi o 8 tisíc eur, to bolo tie roky dozadu naozaj veľký peniaz, mm -hmm. myslím, a že aj dnes, aj teraz je, to veľký aj dnes je to dosť veľký peniaz, ale slobodná na duši a poučená, že toto je normálne. Dodnes premýšľam, prečo dokážeme byť také hlúpe, že žijeme v myšlienke, že toto sú normálne veci. Asi to bola moja mladosť, pochabnosť alebo tzv. zlatá táckarina. No jednoducho všetko v jednom. Majte sa krásny deň, inžinierky. No, uh, ale to, to asi bolo, súviselo s... Asi je s tvojou mladosťou. Ale druhá vec je to, a čo hovoril Dan, čo mi hneď k tomu napadlo, je, že presne prvé obdobie, prvé pol roka, rok máme nasadené tie rúžové okuliare a je to normálne, že chemická záležitosť, kedy ty hormonálne si rozkokoš ty tie veci vieš oveľa ľahšie ospravedlniť, pretože toho človeka máš ako keby vykresleného v najlepšom možnom zmysle, hej, ako mm. sa dá. Čiže jasné, že... Odpú, že si to najprv tak nevšimneš, alebo a ty si to aj všimneš, len ty ako vtedy nemáš kapacitu na to povedať, že ješ tak môj bývalý úplne gadžulo, tuto asi pýta prachy nevie hospodáriť, zadlžuje sa a robí caviky. Ty si povieš, že ježiš, veď, veď to je zlatý, asi normálne, veď sa snaží, veď jasné, že chce mať oslavu veľkú, halo, jasné, že... Ktorú ty si máš zobrať úver, Evi. Jasné, of course, že toto je veľká vec, ale že troška také ospravedlnenie pre teba, že áno, možno keď sme tak zamilované, tak ja by som toto všimla si, lebo ja som Ester, hej? Čiže o tom nejak, v momente, ak by chcel niekto prachy, to je, že red flag, never. <laughs> že toto, takúto ešte nehrali, hej? Takže pokiaľ je to na takú, že akože blbosť. Takže iba to som chcela, iba to mi k tomu napadlo, jak hovoril ten Dan, že... že... Áno, ale je to tak, že v, v rámci tej zamilovanosti veľkej a lásky my prehliadame veci, ktoré za normálnych okolností proste sa nám, by sa nám nemali zdať. No a ktoré, a... na, ktoré si expo spomenieš a povieš si, že ja som to nevidela, áno. že to je jasné. Ale... A ja keď si na seba spomeniem naozaj, lebo ty keď hlavne máš 18-19 rokov a proste ty sa tak prvýkrát dostaneš do toho sveta, lebo už, si, už nemáš 17, že si, že tá puberta vie, že už naozaj sa stáva si vo dospelý človek a, teraz stretneš nejakého chlapa, on ťa očarí, otvorený. alebo kohokoľvek si očarený, proste máš pocit, že teraz začínaš žiť a chceš tomu naozaj dať najviac energie. Všetko. Nechceš to pokaziť. Mm -hmm. A až mm -hmm. takto nechceš pokaziť, že sa to úplne celé pokazí. A chvala Bohu. A vlastne chvala Bohu, lebo presne dobre sa pýta, že čo som bola, prečo som to tak robila, to znamená, že to tak už neurobíš. A to je vlastne... Skúsenosť. To, tá skúsenosť je naozaj neprenosná a bohužiaľ my si všetky tie veci musíme odžiť. A ja stále si hovorím, že jasné, keď si tak pospomínam, čo všetko som ja robila, čo všetko, som, bo, čo všetko som bola schopná, ale vlastne nikdy to nebolo také fatálne, tak strašne fatálne, lebo niektoré tie príbehy naozaj končia mm -hmm. fatálne. A som strašne rada, že som vlastne išla ako keby po schodíkoch do toho spokojného vzťahu, ktorých mám, lebo keby som to všetko nezažila, tak neviem, či si dokážem vážiť to, čo mám teraz. Ale tá, tá múdrosť sa nedá získať tým, že proste zrazu je. Tá múdrosť vzťahová sa získava tým, že skúsiš veľa vzťahov. A teda väčšina z nich nevidie. A potom ťa dostane k tomu človeku a zrazu si presne si s nejakým človekom, ktorý je tvoj a vieš si ho vážiť, vieš inak brať veci, vieš. Jasné. A okrem toho, múdro sa dá ešte získať v Liptovskom hrádku, ako sme videli. Ale je, to je ja úplne som iný príbeh. Usmeo, a ja si hovorím, čo sa pani tak smeješ, tak vážne hovorím. A pani už mala pripravené. <sled> Jedna veta. Hra na dospelé bábatko. Píše to chlap. No, ale tak akože to, to už je naozaj, že na úrovni uchylky. Akože to je, Le to je king proste. Jak niekto sa rád bičuje, no tak niekto má toto. No, uh, vieš, lebo čo sa oh. tohto týka, ale teraz to nemyslím len v sexuálnej rovine. Ale existujú ľudia, ktorí takto sa strašne radi akože rozprávajú so sebou. Vieš, že Joško, Anička. No, ja. no, je, no, Ahoj, že. A, čo? a teraz už si no, no. to papal. <laughs> No, aha, ty si v, i v, v tom zamilovanom stave myslíš, že je to v pohode, že je to normálne a potom, keď z toho zamilovaného stavu vidíš... Tak grcaš. Tak, tak sa to grcaš. Reálne. naozaj... Naozaj, že, že čo? Ako, dobre, že... ale toto je ešte horšia kategória, kedy... Tak, no, dobre, nechcem hodnotiť nikoho o sexuálne preferencie, hej, to vôbec nechcem, ale mňa by to teda ako veľmi prekvapilo a ja nie som na tejto vlne, kde by som toto úplne dokázala uh, dať. Čiže... Fú. Jasné, ale my hovoríme presne o príbeho, kde to... Že to ale si, že V nejakom je čase toleruješ a hovoríš si, že to je asi normálne. Uh -huh. Vieš, lebo tak samozrejme, keď sa stretneš človekom, ktorý má nejakú takú sú ľudia majú rôzne chute a nestreteš sa s tým, tak si povieš, že OK, tak toto asi ne a odídeš. Ale tu sú, sú príbehy, kde sa to istú dobu fakt, že toleruje a hovoríš si, aha, tak to ja asi pôjde. Tak si to normálne. To asi rob, že, že asi všetci to robia. Aha, však, však si to. <laughs> tak dám sa do dupačiek a... <laughs> a pobehám ti tu po štyroch. <laughs> a vybehne mi pri slinka. To ne, a to ja nerozbíj. Ja, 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 ja viem, že šumonu. ty už máš onu a preto ti hovorím, že Rýchlo nerobí, nechceme šejmovať proste niekoho sexuálne preferencie. Samozrejme. Zakazoval mi kamarátov a nútil ma vyberať si medzi ním a kamarátmi. Spočiatku som si myslela, že je to normálne. Potom som sa s ním rozišla, lebo mi došlo, že nútiť vyberať si medzi kamarátmi a vzťahom je chore. Teraz mám už nový vzťah a môj nový priateľ je kamarát s tými mojimi kamarátmi, takže takéto problémy už neriešime. Milujem, že budia, ja, že ale keď máš vzťah, nemôže mať kamarátstva, ani rodinu. <laughs> a tak to, to sa volá, že sekta, ne? Vlastne. Áno, <laughs> <laughs> presne. A s týmto budeš? A nie, s týmto nie. S týmto nie. Nie, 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 naozaj. V žiadnom prípade. <laughs> Neakceptovateľné. Můj příběh je asi úplná klasika. On chodil do práce a já, protože byla doma s dětskama, jsem dělala všechno. Dokonce, když měnil práci, jsem za něj posílala životopisy a paradoxně přišla na to, že si vylévá své srdíčko nějaké holčině. Kdy se blížila doba, kdy se měla jít do práce, zeptala jsem se ho, které domácí práce za mě převezme. Odpověď byla, že si mám hledat takovou práci, abych stihla všechno jako doteď. Ja vystrelím jak raketa z tohto gauča. Zlatý. Ja. Eva, normálne, že strátila reč. Ak som mala stúhnutý trapez na začiatku, tak teraz naozaj neviem, čo tak ja mám na chrbte. Tak teraz si stúhnutá celá. Ja som, normálne, ja, ja koritnačka, že by sa spravil vlastne pancier. A Har... tak mi trčí moja hlava z toho panciera. Toto sa stalo pri vete. Mrávorový hrb. Mrávorový hrb. Normálne, že keď počujem vetu, že tak si nájdi prácu, aby si musela všetky domáce práce, tak to je, že wow, kamo. A ja ti poviem ešte jeden príbeh jednej mojej kamošky a ona bola tehotná a robila si do... 7. alebo 8. mesiaca, že naozaj to bruchová veľké. A okrem toho mali ďalšie dieťa. A on nepracoval. A keď ona povedala, že už musí prestať pracovať, lebo je naozaj ako, je to náročné pre ňu, tak on a jeho rodina jej povedali, že má si nájsť nejakú prácu part-time job, aby proste zabezpečila. Aby to ona všetko dieťi, zvládala. Aby to, aby to zvládala. Vieš čo? Tak, takýchto ľudí hamba na hámba, no. na takýchto mužov. Normálne, A že to existuje, to je reálna to je reálna vec, chápeš? Ale to je potom, že, ale ešte keď jeho rodina lebo niekde, ja si tak hovorím, sa spojaš na tú matku, že možno mu niečo povie, alebo jeho rodičia mu niečo ne, povedia. Ne, ne, ne. ne. ne lebo bolo. vlastne ty nemôžeš asi mať normálnych rodičov, keď sa takto správaš k žene. No, no. no. Úplne ma ignorovala v spoločenských akciách, píše nám chlap. Vyvrcholilo to, keď ma nepozvala po roku vzťahu jej najlepšia kamarátka na svadbu. Tvárila sa, že všetko je OK a moja bývalá priateľka sa zastala jej. Ja by som pre ňu mal červené čiary a s takým kamarátom by som prehodnotil kamarátstvo, Beriem to tak, že partnerka ku mne patrí, čo sa prejaví aj v spoločenských akciách. Ona ma absolútne ignorovala aj na iných spoločenských akciách a tvárila sa, že to je normálne. Ona ťa mala len tak v zálohe. Uh -huh. Ona tak cvakala socializáciu s hocikým a ty si tak troška bol v úzadi. Uh -huh. A to je podľa mňa signál, že úplne neni komitet. Že není úplne upevnená v tom vašom vzťahu. Že si myslím, že troška... Lebo pozri, neísť na svadbu, lebo kamoška povie, že pozvala som iba kamošky, je OK. Ale keď sa to deje opakovane na iných akciách, no ja si neviem predstav, že môj frajer by ma ignoroval, keby sme šli na spoločenskú akciu, tak mňa by to teda pekne sralo. Mm -hmm. A to je, že aha, tak dá, aký message dávame? Že si slobodný a ja som tu jak taká matoha za tebou, alebo čo? Ale väčšinou to akože značí to, že vlastne ten druhý človek ako absolútne nie je stotožnený s tým, že si že, páre, že, že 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 páre. páre. Super, to... že bývala. Mm -hmm. To sa teším. No. No fakt vážne, lebo to odtiaľ počal zase. Hovorím, sú rôzne typy alebo rôzne levely vzťahov. A my môžeme byť v takom vzťahu, že teda už máme možno aj tak nejaký akože intimný rást má a teraz ešte nevieme. Ja som bola v takom vzťahu, že nepredstavuješ zrovna toho človeka rodičom ani naopak, lebo vlastne ešte neviete. Som, áno, ale keď som. už bývate spolu, halo. Ja by som ti to nikdy neurobila, tak poviem. Tak, ale tu sa budú také písať. <laughs> DM <laughs> me. Ahojte, babi. Ja lenže som 23-ročný chalan a lepší podcast pre mňa neexistuje. Yeah. Ahoj. Ale k téme. Mám priateľa už dva roky a stále bojujem s tým, že vždy, keď sme spolu v spoločnosti, tak vidím, ako sa jednoducho stále pozera za inými chálanmi. Konfrontoval som ho s tým už veľakrát a jeho odpoveď je, že on len jednoducho zazerá na ľudí a pozera na outfity a podobné nezmysly. Možno je problém len v mojom sebavedomí a mám ten pocit, že sa pozera za každým druhým, no neviem sa toho pocitu zbaviť. Jednoducho napríklad stojíme spolu na stanici a on je schopný sa stále, neustále pozerať za krajšími, vyššími, lepšími chalanmi a na mňa sa ledva pozrie, aj keď stojí oproti mne. Ja iba šípim, hej? Mm -hmm. Nemusí to byť pravda. To je čisto intuitívna záležitosť. Mám pocit, že to je možno viac tvoj problém, ako jeho problém. Mala som to tak podobne, keď som si ešte ako keby nenazbierkala to svoje sebavedomie. Pochopila som to, že... Muži aj ženy sa budú pozerať, lebo proste majú oči a niekedy nám to očko proste zabehne mm -hmm. a nie je v tom nič zlé. A uh, keď máš pevné sebavedomie, tak ťa to nezneistí toľko, ako ťa to zneistí, keď ho nemáš pevné. A ideš sa zblázniť za každým obzretím. Mala som to aj ja tak v minulosti, keď som mala možno toľko rokov koľko ty. Išlo sa zanomé, že ma mm, poraziť z toho. Strašne som mala stavy. Nešťastná som bola, lebo každý, kto ide okolo ti, vlastne ako keby v tvojej hlave... Či to hovorí, že ty nie si dosť, ty nie si takáto pekná, ty nie si takáto vysoká, mm -hmm. ty nie si takáto štihla, ty mm -hmm. nie... a toto je 24-7 v kúse v hlave. Mm -hmm. Treba pracovať na tom, je to ťažká dlhá cesta, ale dá sa to a ne, neviem, hej, do akej miery, lebo ja si myslím, že kľudne to, čo on hovorí, môže byť pravda, že mi to možno nepríde ako taká sprostosť na prvú. Vieš čo, ja si myslím, že my nevieme, do akej miery sa to deje. Lebo ano. jedna vec je, že uh, ja som o tom presvedčená, že každý z nás sa niekam niekedy pozrie a povie si, je, uh, jaký pekný, a ja dokonca otvorene hovorím, že to je veľmi pekný chlap. Uh, ano, že to tam akože... a, me, a ja si myslím, že strašne je dôležitá sa, tá sebahodota, ako je nastavená, lebo uh, jeden krásny chlap na, na jeden pohľad by ti ju nemal otriasť. Na druhej strane, keby to malo byť stále, akože mne by to tiež vadilo, lebo... To, no, nevieme, že či je to obzretie, lebo mm -hmm. sú takí flirtovníci, ktorí vyslovene ako, že sú takí koketéri, ano. ktorí stále, a to je tak otravné ano. a ne, nevhodné, ano. že rozumiem aj toto. Ja len chcem akože iba tak si povedať, že maybe work on yourself, ale zároveň pokiaľ to je niečo, čo je ti je tak strašne príjemné, tak á, to sa asi nezmení. Mm -hmm, mm -hmm. Lebo to väčšinou sa tieto veci nemenia, lebo sú automat, to je autopilot, hej. Vieš, to no. nie že ulož si ponožky inak, ako chcem ja, ale to je, že... Niekto proste taký je. Vykrikovala mi, že mám nízke energetické polia. Moje energetické polia sú všetko, len nie nízke. <laughs> <laughs> to je strašne zlaté. Prosím, Ahoho. ako ja som Ezo, ale čo? <laughs> Máš nízke energetické polia v zmysle ako okolo... Neviem, proste, a ty si myslíš, že je to normálne celý čas, že asi mám nízke energetické asi, polia, a sa... asi som nej v pohode. To ti v podstate človek hovorí, že ty nejsi v pohode. Ne, nejsi dobre. Ja to cítim. Mm -mm. Nízke energetické pole. Vibruje to. Ja to cítim. Áno, vibruje to málo. Vibruje to malinko. to iba tak tlie. No, mám tu ešte jeden posledný. Chystala som mu, čo si ma obliez ráno do práce spolu so zabalenou desiatou obedou, oblečením, cigaretami, kľúčmi od auta, nabíjačkou, všetko na kúpku. Ráno ho zobudila, spravila na nejaký, oškrabala námrazu z auta, pretože toto presne robila každý deň jeho mama. Tak v sekunde som sa povedala, že je, ty máš, že hovoríš o synovi? O synčekovi? Lebo toto je ik. Áno. Vyzliekla som ho z pyžanka, prežliekla som mu teplačky, tie som akože vyž, vyžehlila. Pochválila som Pochválila ho. ho, som ho. Lebo si sám odhryzol z paradajky. Povedal som, wow, ty môj veľký šikovný chlapec. Áno. Lebo presne toto robila moja mamina. Mm -hmm. Tak ale mamina. ja, nej nejsem tvoja mamina hlavne, koľkokrát máš chudná sex s človekom, ktorý robí toto mm -hmm. z jednej aj z druhej strany. No, mne to úplne hodne príde. No, úplne akože že. No, uh, a s týmto pocitom uh, <laughs> sa s vami lúčime. Pozdravujem vás <laughs> veľmi. Ahojky, sa čauky. Vybrujte čau, vysoko. Kimi. Presne tak. A keby dá čo, keď naozaj už nič nepomáha, nebudete vedieť kam, tak Liptovský hradok to istí. Presne tak. Prípadne Medugorie. Medjugorje. <laughs> Ali vederčuj, asta manjana. <laughs> Ahoj. podcasty, ktoré miluješ spolu, spolu. a naživo. Na Fenomenálne vražedné psyché a najobľúbenejší cestovateľský podcast Choď do, Choď do. V najmodernejšom klube na Slovensku. Ministry of Fun. Ministry Banská Bystrica. V stredu 13. decembra o 7. večer. Nenechaj si újsť najväčšiu podcastovú show v histórii ZAPO. ZAPO. Vstupenky zoženieš iba na Zapotúr SK. Tešíme sa na teba. Zapo. Zábrná v podcastoch.